Kolená, boky v jednej rovine a telo 45 stupňov. Takže toto bude asi taká začiatočná vzdialenosť. A pôjdeme, nadýchneme sa. S výdychom sa začneme prehínať v spodnom chrbte, prehínať chrbát a otvárať hrudník medzi našimi ramenami. Snažíme sa zatláčať hrudník čo najviac k zemi, ako keby sme sa chceli čelom dotknúť zeme. Lakte držíme vystreté a zároveň budeme robiť pohyb smerom k stoličke. 3-krát. 1, 2, 3. S nádychom sa začneme vyhrbovať. Čo najviac pretláčame hrudník. Hlava smerom k stene. Môžeme sa ešte viacej zošuchnúť rukami nižšie a budeme chvíľu držať voľne dýchať. Stále vystierame lakte. 1, 2, 3. Začneme krčiť lakeť. Krčiť lakeť. Lakeť smerom dopredu. Vyrotujeme ho smerom nahor. Ponad našu hlavu pozrieme sa dozadu. A pomaličky takisto sa vrátime naspäť. Natiahneme ruku. Nádychom sa vytlačíme nahor. A nájdeme mostík na predlatiach. Buď obe ruky naraz, alebo jedna, druhá. Spojíme dlane. Lakte nemáme príliš naširoko. Pozeráme nadol. A pomaly, ako keby sme chceli vystrieť kolená, pretláčame hrudník dopredu. Otvárame ramená. Môžeme zdvihnúť hlavu, brada smerom k hrudníku a ešte viacej pretláčame dopredu. Snažíme sa tu chvíľu vydržať.